Pekný deň, vitajte pri ďalšom dieli podcastu Na nervy, ktorý realizuje televízia JOJ v spolupráci s platformou k sebe, ktorá združuje psychológov. Pri mne je už v tejto chvíli aj hostka, psychologička Kristina Šumská, ktorú sme v našom štúdiu ešte nemali. O to mi vás vítam. Pekný deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No a my keď sme sa rozprávali, že čo by sme nové pre divákov a poslucháčov priniesli, čo ešte nebolo v rámci psychologického podcastu, tak to bola ďalšia zaujímavá téma a ňou je gambling ale aj iné návykové látky, primárne drogy. Poďme sa pozrieť teda na to, keď sa povie nejaký rys závislosti, kedy už naozaj je to len voľnočasová, možno zaujímavá, niekedy aj nepríjemná aktivita a kedy naozaj už ide o veľký problém, ktorý ten človek môže mať. Keby som tak mohla povedať tak na začiatku, tak závislosť môžeme definovať, ako to aj často pacienti hovoria, je to také baženie pre, po takých nadpriemerných emóciách. Naozaj, že tí ľudia chcú veľmi zažívať niečo také high, a s tým sa spája vlastne aj to užívanie, lebo rozdieluje sa to na to, že je rozdiel, že keď idem v piatok napríklad na pivo s kamošom, dám si jedno, dve, tri a stačí mi to a sú potom ľudia, ktorým to nestačí, u ktorých sa to presne začne spúšťať ten mechanizmus závislosti. Kedy teda môžeme spozornieť, tak určite vtedy, keď nevieme prestať. Napríklad, keď hovoríme o tých látkových závislostiach, pri tých nelátkových, keď naozaj potrebujeme opakovať nejaké to rizikové správanie a často sa to správa aj s takým, spája s takým nutkaním. To je tam dôležité, že je to nejaké baženie po nejakých nadpriemerných emóciách, je tam nejaká nutkavosť, taktiež môžeme tam pripísať tomu, keď sme takí podráždení, keď sa nám zhoršuje nejaké naše duševné zdravie a taktiež určite aj vtedy, keď si u seba začneme všimať nejaké abstinenčné príznaky, ako napríklad nejaké potenie, rúk, alebo ako som aj spomínala, napríklad tá podráždenosť či bolesť brucha. Je každý človek schopný stať sa závislým, alebo tam práve sú určité faktory, kedy sa povie, že Joško Mrkvička určite bude závislý, ale Nikol Richterov je v pohode, keby ste je dali čokoľvek, raz si dá, povie si, dobre, skúsila som a už mi to je jedno. Jasné, no ono je to také zložité, lebo určite je tam silná taká tá genetická predispozícia, čo častokrát nevieme, že či tí naši blízki, niekde možno 5 generácií dozadu, mm -hmm. presne neboli závislí. Takže určite vždy, keď ku nám príde nejaký pacient, pýtame sa na tú pozitívnu rodinu anamnézu a teda, či sa tam tá závislosť vyskytuje. Ale áno, závislí sa môže stať každý. Každý, kto je v nejakej napríklad náročnej situácii vtedy je na to taký zraniteľný. Mm -hmm. Vy ste spomínali aj v úvode, v rámci už tých rysov závislosti, že keď človeku niečo chýba, napríklad emočnosť, doma je sám, tak začne napríklad hrať automaty, lebo potrebuje mať nejaký pocit výhry, niečo, čo ho povzbudí, poteší a tak sa to aj začína. Alebo je tam úplne iná sféra tohto problému? No ono to môže byť všeli, všeli čo. Môže to byť aj tým, že človek sa cíti osamelý, ale môže to byť aj tým, že človek má všetko. A stále chce niečo viac. Akože naozaj to môže mať také rôzne začiatky. Keď už hovoríme o tom prvom štádiu, tak vždy to môže byť v kontakte buď s niekým, že som to videl u svojich blízkych a aha, mám s tým pozitívny zážitok, alebo niekto druhý, alebo to môže byť, videl som to v televízii, lebo musíme sa priznať, že áno, je dosť často takých tých gamblingových reklám, čo nie sú zrovna moc fajn pre našu spoločnosť, taktiež aj alkoholových reklám, či už nejakých nákupných, všetko sú to závislosti. Takže ono je to rôzne naozaj, že závisí od toho človeka. Niekedy je to také, že áno, že snažím sa nahnať taký ten pocit, aby ten život za niečo stál. Príklad, ľudia si tým môžu sa snažiť vyriešiť nejaké finančné problémy, ale niekedy aj ľudia, ktorí majú veľa peňazí, len odrazu to v nich spustí taký ten dopaminový, dá sa povedať, taký wow efekt. Že začnú mať pocit, že aha, že toto je to, čo mi chýbalo a chcú stále viac. Len čo je tam takéto nebezpečné a rizikové, je to, že raz to prestane stačiť a už teda je problém. Má tá závislosť aj určité fázy, spomínali sme tu štádia, ale existuje niečo ako prvá fáza, skúsim druhá fáza, wow efekt, už spomínaný, mm -hmm. chcem viac, tretia fáza, Pane Bože, zomieram, lebo už ja potrebujem som... ten heroin každý deň. No tak medzi takúto prvú fázu, taká počiatočná, to je, kedy sa zoznamím s tou drogou alebo s nejakým tým rizikovým správaním už pri tom napríklad nelátkových závislostiach, kedy teda buď to vidím u tých blízkych, alebo možno že som v spoločnosti presne, že niekoho, kto užíva nejakú látku a ja ju vyskúšam. Druhé štádium, to je takéto, už dá sa povedať, že rozhodujúce, také prodromálne, kedy teda už začne mať nejaký ten pozitívny, nejaké pozitívne užívanie, napríklad, že aha, že dal som si teraz ten alkohol a cítim sa lepšie, cítim sa nejak smelšie, cítim sa nejak posilnenejšie, vykonať, ja neviem, nejakú aktivitu, nejakú činnosť, alebo potom gamblingu, aha, vyhral som. Čo je tretie, to je takéto rozhodujúce štádium, kedy ten človek, už sa u neho vyskytujú tie aj abstinenčné príznaky a už je tam taká rozvinutejšia tá závislosť. A už to posledné, to terminálne štádium už je také, že už tam vznikajú tie duševné poruchy, prípadne už to má veľký dosah na ten náš sociálny život a prípadne aj ten somatický. Aké poruchy v rámci teda tých duševných poruch to spôsobuje? Je to napríklad schizofrénia. Niekde som čítal, že marihuana, hoci je ľahká mm -hmm. droga, po veľmi častom nosnom užívaní môže spôsobiť práve takéto problémy. Čím to je, že niekto je schizofrénik následne a niekto je stále aj po rokoch v poriadku? Zase to závisí podľa individuality a nejakej anamnézy. Uh, áno, tuto hrá rolu genetika, určite. A toto je tiež takým problémom, že mnoho ľudí nevie o tom presne, že čo sa ako keby nachádza v tej genetickej výbave. A áno, ak mám nejaké riziko, z rodiny s pozitívnou anamnézou, kde už sa tá schizofrenia vyskytla, tak áno, pre mňa je väčšie riziko užiť hociakú látku z toho dôvodu, že mi to môže spôsobiť psychózu. Môže to niektorým ľuďom spôsobiť čo len toxickú psychózu, čo je vlastne taký prechodný stav, kedy sa u nás vyskytujú nejaké halucinácie alebo blúdy, ktoré potom odoznejú. Ale môže to spustiť naozaj tú schizofréniu. Čo sa potom najprv rieši? Je to teda tá schizofrenia, alebo tá závislosť, alebo dá sa to aj naraz? No ono je to také, že tuto sa odborníci veľmi odlišujú v tých názoroch, ale za mňa, a ako som sa stretla s odborníkmi, ktorých si veľmi vážim, určite to, čo viacej zasahuje do toho môjho života. Keď napríklad Vspomeňme aj depresiu a úzkosť, ktorá sa vyskytuje, pokiaľ ja mám samovražedné myšlienky a som aj závislý, tak prvé, čo potrebujeme riešiť, je zastabilizovať tie samovražedné myšlienky a potom sa môžeme pustiť určite do tej závislosti. Čiže depresia, určité úzkosti takisto a samozrejme schizofrenie. Je tam ešte niečo, čo sme nespomenuli? No ono je to tak skôr, že častokrát ľudia riešia svoje duševné poruchy užívaním. Mm -hmm. Že Nemusí to byť tým, že ja som teraz začal užívať a teda u mňa vznikli tieto poruchy, ale môže to byť aj tak, že aha, ja má, u mňa sa vyskytuje nejaká úzkosť, pocity nejaké tej depresie a chcem sa cítiť lepšie, tak začnem užívať napríklad nejaké tie návykové látky a z toho dôvodu sa mi to potom nachylám pocit, že aha ono to odišlo, ale potom v konečnom dôsledku ono je to ešte horšie. Má to aj nejaké časové rozhrania, že týždeň tak týždeň onak, ako keby aj bipolárna porucha, že raz sa cítim šťastný, potom nechajte ma chcem zomrieť? No ono sa to tak rozvíja postupne, že na začiatku máme pocit, že je to všetko skvelé s tou závislosťou, o to hovorím teraz ako keby z reči mojich pacientov, ale potom postupne už nás to ani nebaví, ale ten mozog stále potrebuje. No my si nato, natoľko, ako keby tie neurotransmitery v mozgu e, poškodíme a namáhame, že oni už na to, aby, potrebu, aby sa zvýšili, a ja cítil som sa fajn, potrebujem stále vyššiu a vyššiu dávku. Je ja aj to telo tým pádom nielen psychicky, ale fyzicky unavená? lebo viem to na sebe, že keď mám 20, človek si dá jeden drinke je v pohode, po 30, už aj to šampanské potrebuje minimálne týždeň rekonvalescenciu, aby som sa dala zase do pohody. Ako to funguje v tele toho človeka? No keď je človek závislý, niekedy už, oh, už keď je fakt rozvinuté to štadium, stačí aj málo na to, aby sa človek napríklad opil. Mm -hmm. To tiež mám z reči našich pacientov. A čo sa týka toho poškodenia tela, no určite je horšie, keď človek začne užívať napríklad ako mladý. To aj ten mozog ešte sa stále vyvíja a o to viacej potrebuje toho času, aby sa dal dokopy. A samozrejme, ľudia, ktorí dlhodobo užívajú hociakú návykovú látku, časom prichádza k organicite, kedy sa naozaj ten mozog poškodzuje a tí ľudia častokrát mm, už fungujú na takých základných potrebách. Čiže v tom mladom veku je to ešte horšie, keby, než to. Určite začína, napríklad 40? -tník. Určite je to horšie v tom zmysle, že aj keď vidíme ľudí na tom liečení, potrebujú dlhší čas na to, aby sa dali ako tak dokopy. Mm -hmm. ako tí ľudia, ktorí sú starší a už majú za sebou aj taký ten normálny život. Ale pokiaľ začne niekto v 13., 12, niekedy aj skôr, tak naozaj iný život nepozná a o to väčšiu resocializáciu potom potrebuje. Mňa zaujala tá téza z toho minimálne môjho okolia, že stačí, keď sa ten daný dotyčný dotyčná napie trošku a už je to na ňom vidieť. Ja však poznám osoby, ktoré potrebujú vypiť enormne veľa, mm -hmm. aby až následne to bolo vidieť na tom človeku, napríklad aj ti že keby nefúkol, tak myslím, že je úplne triezvy. Pritom nafúkal viac ako dve promila, lebo bol práve už veľmi často praktizujúci alkoholik. Ako to je teda v praxi? Sú také dve skupinky ľudí? Áno, myslím si, že to každý má takú tú inú svoju hladinu a závisia od toho asi, čo užíva. Samozrejme, či je to, ja neviem, tvrdý alkohol, či je to víno napríklad, alebo či sú to potom drogy. Sú častejšie závislí práve na drogách a gamblingu muži než ženy? Minimálne toto je taká moja téza, aspoň mm -hmm. v rámci mediálneho priestoru, že to tak vychádza, ale možno ma opravíte. No ja sa stretám vo svojej praxi s tým, že áno, uh, mladí muži a dá sa povedať, že áno, mladí muži, dajme to tak, že do takých tých 30-40 rokov najčastejšie je tam väčšinou tá kombinácia drogy a gambling. A tí starší muži častokrát sa stretávam s tým, že je to alkohol a gambling. Alebo len alkohol. Ale malokedy som sa napríklad stretla s tým, že nejaký starší muž je závislý napríklad na heroine. Nie sú to už to tie 90. roky samozrejme, ale teraz hovorím o tomto 21. storočí, ako to teraz vidíme. A ženy často vidíme presne, že kombinácia alkohol, gambling som videla asi možno v dvoch prípadoch. A čím to je? Máme inak mozog nastavený? Neláka nás to? Nie, môže to byť napríklad aj strach. Neviem, nikdy som sa akože nad tým nezamýšľala, ale... Asi aj s tým, že, že ženy často aj majú takú tú svoju zábavu, že ideme proste na to víno, sadneme si a riešime svoj problém tým, že často vidíme to aj v tých nejakých prí, príspevkoch, že, že si dá pohár vína, dá si flašu vína, no lenže mužovi to niekedy nestačí. Ano, že možno že má takú tú väčšiu tolerán, vyššiu toleranciu. A možno, že aj z toho, že čo na nás povie to okolie. Lebo aj tie ženy často, keď sú aj alkoholičky, tak oni sa zvyknú tak skrývať. Môže mm -hmm. Muži ako ktorí. Niektorí chodia verejne do krčmy, niektorí sa skrývajú, niektorí to robia verejne na festivaloch. Čiže ženy majú také väčšie dekoru, možno ako dámy. Môže byť. Čo sa týka rôznych typov hráčov, sú niektorí, ktorí to reálne robia len ako únik z reality, pre niekoho je to zábava, alebo všetci majú niečo spoločné, takéto gro, čo ich spája. No možno tie začiatky môžu byť presne, ako ste spovedali, že môže to byť pre niekoho únik z reality, pre niekoho nejaká túžba po nejakom vyššom zárobku, ale čo je to spoločné, už je to tá závislosť. Keď už to prejde do tej závislosti, tak už tam viac ako keby dominuje to drogové jak, kedy áno, bažím potom, že by som možno že chcel vyhrať, je to pre mňa úžasný pocit a doplní mi to dopamíny, ale ide tam o to, že ja aj neviem to nerobiť. A že ja sa necítim šťastný alebo šťastná, keď to robím, ale cítim sa nešťastná, aj keď to nerobím. Kedy si ten človek povie, že OK, mám reálne problém, lebo celkovo, čo už sme sa rozprávali aj s inými psychológmi, hmm. vôbec priznať sa, postaviť sa pred zrkadlo a povedať si, mám vážny problém, buď s gamblingom alebo s drogami je ťažké, lebo veľa ľudí si to nechcú priznať. Kedy je ten vyslovene zlom? Sú to finančné problémy, je možno vzťahy v rodine, ktoré sa rúcajú, zdravotné. Čo, čo je to gro? No väčšinou je to taká tá, taký ten kontakt s tým okolím, že ty okolie povieš, že aha, ty máš problém, lebo ten človek vidí, že sa mu možno že rúca vzťah, rúca sa mu kariéra, život, zdravie už nie je v najlepšom stave, ale to drogové ja, tá drogová časť, ako keby stále tak dominuje, že ten človek si to stále nejako ospravedlňuje. Takže veľakrát krát sa stretávam s tým, že až na tom liečení si človek povie, áno, mám problém. Uh -huh. A pomôže mu v tom práve ten psychoterapeut, priznať si to. Lebo niektorí tam môžu prísť len, aby okolie bolo šťastné, áno, prišiel som na terapiu, teraz vidíte, chcem sa na okolie učiť, ale potom si to naozaj v sebe uvedomí. Sú aj také typy. Sú určite také typy, ale napríklad čo viac pomôže, keď sa už bavíme napríklad o tom ambulantnom a nejakom doliečovacom systéme, tak z mojej praxe asi 99% potrebuje ísť na tú hospitalizáciu. Väčšinou tá ambulancia je až potom ten následok nejakého toho hospitalizačného procesu, lebo tí ľudia nedokážu abstinovať, nedokážu sa zrieť tej látky. Možno to dokážu na, nejaký, ja neviem, na nejakú chvíľu, na nejakú dobu, cítia sa lepšie, ale potom príde znovu nejaké záťažové prostredie, nejaký záťažový moment a opäť padnú do toho. Preto práve tá hospitalizácia a možno že aj tí spolupacienti sú naozaj že najviac nápomocní. Lebo ten psychoterapeut alebo ten terapeut ktorý je na tom oddelení, je takým, áno, je tam pre tou pomocou a nejakým takým tým sprievodcom počas tej choroby, ale práve tí spoluzávislí, ktorí tam s ním zdieľajú rovnaké pocity, zážitky, emócie majú spoločné, tak ti vedia pomôcť najviac a hlavne nemajú tam prostriedok, predpokladám, na tú drogovú závislosť, lebo keby bol doma raz za týždeň ide do ambulancie, tak stále ide okolo buď krčmi alebo drogového dílera prípadne. Je to veľmi náročné. automatu, takže možno tie podnety sú viaceré. Čo sa týka toho priestoru v rámci práve už spomínaného liečobného ústavu, vy ste tiež pôsobili niekde? Áno, áno, ja som pôsobila. Koľko rokov? Koľko rokov? O, tri roky som pôsobila priamo ako keby v liečebni so závislými. Aký sú, keď sa tam dostanú? No, ešte by som predtým povedala, že som robila aj s ľuďmi na ulici, ktorí boli závislí, čo už môžeme povedať naozaj taká tá už to terminálne štádium, kedy tí ľudia sú častokrát bez domova. A potom od tohto, keď som prešla na tú hospitalizáciu, tak je to úplne niečo iné. Na tej hospitalizácii som sa stretla aj s mediálne známymi ľuďmi, ktorí naozaj všetci sme si rovní, všetci sme ľudia a máme niečo spoločné, tú závislosť. Tí ľudia sú častokrát naozaj veľmi milí, naozaj veľmi dobrí ľudia, ktorých posky, uh, poskytla takáto choroba, postihla. Musím to povedať preto choroba, lebo je to naozaj chronické ochorenie. A čím sa napríklad odlišuje od niektorých iných chorôb, je tým, že nedá sa z neho vyliečiť. Čiže je to záležitosť na celý život? Áno, je to chronické ochorenie, takže my keď si povieme, že aha, že som vyliečený, no nie si vyliečený, bohužiaľ, ste odliečení, ale stále abstinujúci závislí. Uh -huh. To je na tom ako keby to najdôležitejšie ten režim pre nich bol náročný? Lebo predpokladom, že to bol minimálne kultúrny šok prísť do takéhoto zariadenia, kde platili určité pravidlá od budíčka cez nejaké spoločné možno aktivity? Áno, je to veľký šok pre tých ľudí, hlavne Často tí mladí nie sú napríklad naučení na to, že nejaký pevný režim zobudím sa, teda si nejak ustlem postel, nachystám si nejaký možno niečo popracem a teraz som s ľuďmi, oni by najradšej vyspávali do obeda a po obede sa išli niekde baviť. Takže áno, je to určite veľký šok, presne je tam nejaký ten budíček, ktorý je pravidelný, je tam nejaká rozcvička, a potom sú nejaké povinnosti počas celého dňa a oni si vedú ako keby taký svoj diár aspoň v tej liečebni, ktorej som robila ja. A tam si zapisujú svoj program dňa, podľa toho, že čo ich čaká. Majú to naozaj rozplánované na každú jednu minútu. Hmm. A čo je dôležité v tom, že ak toto človek bude dodržiavať aj vonku, nemusí si to úplne zapisovať, ale dodržiavať, no nemá tam ten priestor na to, aby sa napil alebo užil nejakú tú drogu. Ako keby je tam taký ten princíp toho stále niečo robiť, stále byť vystavovaný nejakým tým aktivitám, aby som sa naučil s tým pracovať, možno aj s tým tlakom, zvládať to a teraz naozaj ten mozog zamestnávať, aby som nestihol myslieť na tú látku. Zvládali to? Ako ktorý? Je to určite aj náročné. Väčšinou zo začiatku je to také, že tí ľudia to zvládajú. A počasie už príde ten hnev, lebo aha, stále ten istý stereotyp, stále tie isté aktivity, stále tí istí ľudia a vtedy dochádzajú tie emócie. A niek niekomu to trvá, ja neviem, dva mesiace, niekomu štyri, niekto po pol roka vybuchne. A toto je ten prvý zlom, to je to dôležité ústať tie emócie, ktoré prídu potom. Čiže ten prvý zlom vždy nastane u každého, predpokladám. Vy ste spomínali, že až pol roka sú tam niektorí, ktorí tam musia byť napríklad rok, dva roky. Kde je tá hranica, že keď už terapeuci povie, že dobre, vy ste stratený prípad, existuje vôbec taká hranica? No sú ľudia, ktorí sa dá povedať, že sa hovorí, že sú nevyliečiteľní. Sú takí ľudia, ale o tých sa snažíme hovoriť ako keby čo najmenej, tá hranica, no všade je to inde. Niekto vás tam dokáže na tom liečení mať aj 4-5 rokov, ale spojení s tým, že už následne z tej hospitalizácie prechádzate na program resocializácie. Kedy už z toho daného zariadenia napríklad chodíte do práce, prípadne tí mladí, o ktorých som spomínala, že nemajú za sebou nič iné, len možno, že takú drogovú minulosť, nastupujú na stredné školy, na vysoké školy, skúšajú si nejaké tie svoje pracovné návyky v nejakých takých uh, prácach, kde len skúšajú, aké je to pracovať. Takže je to naozaj veľmi individuálne. Ale hovorí sa, že do takých tých dvoch rokoch by to malo byť, ale je to naozaj veľmi individuálne podľa toho, ako tá choroba naozaj postihla náš mozog. Kedy si ten daný lekár, psychológ, psychoterapeut povie, že dobre, môžete byť liečený, liečená ambulantne? No, keď spomínam napríklad tú prácu, kde som robila ja, je to tam väčšinou až po tom procese, kedy ten človek začne chodiť do práce a vidíme, že aha, funguje že sa mu ako keby darí. Potom je tam ďalšia taká tá fáza tej liečby v tom, že idem teda do toho domáceho, vonkajšieho prostredia, kedy si skúšam také tie svoje nadobudnuté abstinenčné mechanizmy v tom domácom prostredí. Ale samozrejme, čo je veľmi dôležité, je teda tá pra pravidelná kontrola, či už u lekára, alebo nejaké pravidelné sedenie. A čo je veľmi naozaj nápomocné na práve u závislých, sú tie kluby kde sa oni stretávajú spolu a nejak si reflektujú nejaké tie zážitky, čo vonku zažívajú. Lebo naozaj my, keď vidíme tých ľudí, ktorí odídu od nás odliečení, tak čo sa stane potom je, že závislosť si často zamení závislosť na druhu. Často na tú neladku. Napríklad si všimneme, že tí ľudia začnú príliš cvičiť, veľa nakupovať alebo prepadnú ja neviem, nejaké promiskujte, že je to naozaj rôzne a to je dôležité vtedy to ustať. Čiže ono sa to dokáže transformovať na iný typ závislosti, Áno. kde si hľadajú tú svoju v úvodzovkách drogu len teda niekde inde a veď povedia, že však ja už nie som gambler. Áno, určite, hej, lebo pokiaľ ja som užíval drogy, ale napríklad stále fajčím, stále neabstinujem. Napríklad za neabstinovanie sa bere, aj keď tí ľudia pijú kávu, lebo stále je to ako keby nejaká tá návyková látka. Áno, lebo káva je droga. Skúsim ju hmm. nepiť 2-3 dní a mám veľké bolesti hlavy, čiže už aj to je abstinenčný príznak. No áno, je to abstinenčný príznak, ale ako keby u ľudí, ktorí majú problém naozaj s tými závislostiami, takými vážnymi, to môže byť riziko. Poznal poznala som dokonca jednu pacientku, ktorá zrecidila na punčovom reze, čo je naozaj ako keby veľmi... To bol jej spúšťač? Áno, Vie. Alebo napríklad, keď niekto zacíti alkohol, alebo pre niekoho to môže byť, čo som sa bavila s ľuďmi, že majú silné nutkanie, aj keď vidia napríklad nejakú reklamu na alkohol, či už na nejaké podávanie tiketo, že začínajú mať znovu taký ten pocit toho adrenalínu. Aj taký Pavlovou reflex? Môže to byť, ale čo sa ako keby vtedy deje, je to, že sa to snažia nejako ustať, ale niekedy sa to nepodarí, lebo to je tá choroba a vtedy môže začať prevládať tá naša chorá časť. Lebo už keď, áno, znie to možno, že tak zaujímavo, ale áno, ten človek sa delí na takéto moje drogové ja a skutočné ja, že už je to naozaj taká rozpoltenosť a že niekedy naozaj, aj keď šteknú, začnú sa správať nejako agresívne, že aha, pre dominuje tá drogová časť, lebo inak oni sú to fajn ľudia, ale bohužiaľ už majú ako keby tie neurotransmitery aj celkovo poškodené, poškodené nervy. Na čom je tým pádom postavená pre takýchto ľudí daná psychoterapia? alebo aspoň tie sedenia? No ono je to ako keby rôzne. V rôznych zariadeniach sa ako keby praktizujú iné terapie. V spomínanom, kde som robila ja, to je napríklad tak, že boli nejaké pravidelné kontroly, alebo teda nejaké sadenia s tým psychologom, kde sa teda preberalo, ako sa mi darí v tom programe vonku, ako trávim ten voľný čas, či nemám nejaké drogové myšlienky, teda, či nemajú ľudia craving, lebo oni naozaj majú takéto baženie častokrát po rôznych aktivitách. Lebo niektorí pacienti sú veľmi ukážkoví. Oni naozaj, že na 100% splňajú taký ten program, ale potom majú napríklad pocit takej prázdnoty, že, že, sú tam také rôzne extrémy. A na tom sa pracuje, ako vonku zvládať tie emócie. Ako možno som prežil to, že som išiel náhody a videl som, ako iní pijú. Či sa mi tam niečo ozvalo, či som cítil seba lútosť. Lebo naozaj treba dávať na tie svoje emócie pozor. Ale potom sú aj rôzne iné postupy. Ak som spomínal, napríklad tie kluby sú určite veľmi nápomocné. Ja to všetkými desiatými odporúčam. Kedy naozaj sú si, dá sa podať tými terapeutmi, oni sami navzájom. Myslím ja Čiže... že spoločenské sedenia práve. Áno. Ako je klub anonimných alkoholikov, tak existuje klub anonimných gamblerov, anonimných narkomanov. No ono ako keby niekedy sa to aj že spája, že kľudne sú tam aj tie viaceré závislosti spolu. Čiže kombinuje sa to. Áno, kombinuje to, sa. Tu sú naozaj že rôzne skupiny. Sú niekedy že muži, ženy, niekedy starší, mladší, niekedy aj alkoholici, niekedy presne že gamblery a drogovo závislí, niekedy nelátkové závislosti. Ale akože za mňa je fajn, keď je to možno že aj také preplečené, že je naozaj pospájané, je to určite zaujímavé. A čo sa ešte napríklad v rámci psychoterapie, tak napríklad kognitívne behaviorálna terapia je na to veľmi účinná aj čo sa týka efektivity výskumu, kedy naozaj sa tam pracuje na zmene tých myšlienok a správaní tých vzorcov, ktoré tí závislí majú. Ako ten vzorec dokážem v sebe zlomiť? Lebo no, kognitívne je nejaké myslenie, behaviorálne teda správanie. ako sa správam. Je to veľmi náročné, je to určite aj dlhodobé. Treba na tom pracovať a pracuje sa na tom samozrejme už na tom oddelení sa začne a potom už v tom samotnom doliečovaní mimo oddelenia. Že ako náhle ja zacítim, že sa niečo deje, tak treba riešiť tú emociu a sú na to rôzne spôsoby. Takže napríklad, čo je veľmi účinné je napríklad, aj keď si ľudia dávajú každý deň vlastnú inventúru večer že si tak skúšajú zhrnúť ten deň, pozerajú si napríklad ten program alebo si ho tak nejako preberajú v hlave, že aha, že kde som sa v tom dni necítil, OK, čo sa tam dialo a teraz idem riešiť tú emóciu, prečo sa to stalo. A áno, znie to veľmi zdlhavé, náročné, ale časom sa to zautomatizuje. Len čo je ako keby dôležité je to, že rieši to. Lebo potom sa to nabalí a vybuchujú tie emócie a tie emócie uzávislých sú ako keby oddelené alebo rozdielne oproti tým našim. Oni sú viacej vyhrotené. Ak ma pamäť neklame, 3 roky ste pracovali v sanatóriu, o, v tomto konkrétnom dva, potom som bola ako keby v rámci ešte praxe aj v iných. Tak dajme cez tisíc dní nejakej praxe, mm -hmm. čo vám najviac utkalo v pamäti. O, v rámci tých pacientov, no určite pre mňa sú zaujímavé, také aj dá sa povedať, tí mediálne známi ľudia, ktorí u nás prídu a odrazu ich vidíme vykonávať takú tú klasickú prácu. tam mi určite utkvelo, ako napríklad na to reagovali iní pacienti, že to bolo pre nich napríklad veľmi také fajn z toho, že videli, aha, že naozaj tá závislosť je pre nás spoločná. Čo mi ešte utkvelo určite v pamäti je to, ako oni dokážu v také tie svoje svetlé, čisté dni si navzájom byť veľmi nápomocný. Že často tí ľudia, ktorí tam boli, dajme tomu, že 2-3 roky, sú potom veľkým prínosom a veľkou pomocou pre tých, čo tam jeden deň a chcú od odísť. Že naozaj taká tá aj v tej chorobe, že je to neskutočné. Alebo aj to, keď sa so sebou navzájom lúčia alebo zostávajú dlhoročnými priateľmi. A samozrejme aj my si k nim vytvárame svoje vzťahy, a je to veľmi fajn, keď napríklad vidím, že pacient, ktorého som poznala dva roky, odrazu ho prijali na vysokú školu a to som ho videla prichádzať a bol to úplne iný človek ako teraz. Že je to veľmi oni vás aj kontaktujú, majú na vás napríklad e-mailové, telefónne čísla? No častokrát ich stretávam napríklad, mm. lebo oni keď sú priamo na tej liečbe, tak nemajú nejakú dispozícii nejaké, nejaké médiá, sociálne siete, lebo sa snažia pracovať tu a teraz tým, čo sa deje, bez toho, aby sme napríklad boli vystavení aj tým telefónom, čo je tiež nejaká nelátková závislosť. A stretávam ich na ulici a je to veľmi príjemné stretnutie, keď ich vidím a povedia mi, že ahoj, že ja už som odliečený, už som doma, a je to veľmi fajn, alebo sa pýtajú, ako sa mám ja. Že je to také pekné. Z Lenkovou Sarneckou, vašou psychologickou mm -hmm. kolegyňou, sme sa rozprávali o alkoholizme. Ona spomínala, že to nie je beh na krátku trať, avšak toto je niečo obdobné. Alkoholici nie vždy to zvládnu na prvý raz. Dané klinické laboratória alebo teda sanatória. Vy ako to máte s gamblermi? Dajú to na Čo sa týka raz? konkrétneho gamblingu? No, ono je to také náročné povedať, či to človek viedať na prvýkrát tým, že je to chronické ochorenie. To, že napríklad abstinujem 20 rokov, poznala som aj ľudí, ktorí abstinovali 30 rokov a potom zrecidivovali. No je to ako keby veľmi náročné. Skôr som sa stretla s tým, že ľudia, ktorí o, napríklad gamblovali, si to neskôr napríklad zmenili, že aha, že gambling nie, drogy nie a o, napríklad si to ospravedlnili alkoholom. Ale poznám aj prípady ľudí, ktorí bolo, že raz a stačilo. Keď výjdu von už by mali byť úplne čistí, vie im niečo skomplikovať situáciu, napríklad to prostredie vonkajšie, ktoré majú okolo seba? Áno, určite by je veľmi dôležité, aby mali také príjmajúce prostredie, skomplikovať to vedia nejaké náročné životné situácie a preto častokrát, keď napríklad niekto zomrie, a idú na pohreb, napríklad, a sú umiestnení na liečbe, ide s ním kamarát, niekto z toho oddelenia, to im je taká oporovať. Snažíme sa spolu potom prežiť tie emócie, lebo áno, rozvod, rozchod, čo častokrát sa stáva, že človek dojde na oddelenie a odrazu mu len príde nejaká správa alebo rozhovor od jeho partnera, že končím s tebou lebo ten človek si odrazu uvedomí, že bože, konečne mám pokoj a je mi takto lepšie. Takže ak by sa toto stalo v domácom prostredí, môže to byť určite rizikové. Ale o čom napríklad sa snažíme v rámci liečby je určite to, aby aj tí rodinní príslušníci chodili na takúto rodinnú terapiu, kde sa s nimi snažíme komunikovať o tej chorobe toho daného človeka lebo áno, je to také, že áno, stala sa tá závislosť, ale za niektoré správanie, nechcem to už ospravedlňovať, ale už ten človek, keď už má rozvinutú túto závislosť, ani že nevie a nemôže už s tým moc nič iné robiť, preto je na mieste, keď my im vysvetlíme, že aha, že tento človek by kvôli tej chorobe vás teraz dokázal okradnúť o všetko lebo je to tá choroba a preto potrebujeme na tom pracovať a potrebujeme, aby ste neboli spolu spoluzávislí, ale aby sme my spolu spolupracovali. Ja, vy a klient. Čiže reálne existuje pojem spoluzávislosť práve aj v rámci takýchto návykových látov, že to nie je o tom, že ja som tiež závislá, ale že mu pomáham splácať tie dlhy. Je to dobré, keď mu pomáham zo začiatku niečo splatiť, alebo mám ho nechať ľudovo povedané vymáchať sa v tom probléme? No povedzme si to tak úprimne, že myslím si, že každý z nás, pokiaľ by sme videli, že ten blízky má problémy, chceli by sme mu najprv pomôcť. Ale pokiaľ vidíme, že naozaj má problém a je závislý a ono to nekončí, Jediné, ako mu vieme pomôcť, je to, že mu povieme, aby sa šiel liečiť. Vo skutočne kopeme hrob nie len jemu, ale aj sebe, svojmu duševnému zdraviu. Otázka zostáva, ako mu možno odpustiť, keď urobil 10 000, niekedy 100 tisícové dlhy, ktoré bude musieť naozaj splácať celý život. Narušil to možno aj tie vzťahy v rodine. Ako náspäť dostať tú harmóniu? No, poviem určite z vlastných skúseností, kedy som zažila strašne veľa pacientom, ktorí svojim rodinám pokradli, ublížili, zbili, naozaj dostali do úzkých. Jediné, čo ako keby pomohlo je čas. <kým> je to veľmi náročné a ako keby tá spoločná terapia, kedy pracujeme ja, pacient a ten daný rodinný príslušník je veľmi dôležitá. A čo je ako keby veľmi v tom dôležité, je to, aby ten človek, ktorého sa to týka, sa zo svojich chyb poučil. Často, keď hovoríme o tom gamblingu, čo tí ľudia robia, ak si skutočne stúpia do svedomia, je to, v niektorých prípadoch vyhlásia bankrot, v druhom prípade idú a splácajú. Uh -huh. Koľko percent takýchto vzťahov nemusí to byť vyslovene manželských, rodinných, partnerských, vo vzťahu buď k deťom, alebo práve k rodičom a tak ďalej sa dokáže zachrániť. Je to vôbec nejak štatisticky vypočítané primárne, alebo teda z, vaše, z vašej vlastnej skúsenosti? Môžem povedať, že čo sa týka nejakých partnerských vzťahov, tak 90% mojej skúsenosti sa rozišlo. A išlo od seba. Či už počas liečby, alebo následne. Lebo Život so závislým človekom, či je odliečený alebo v procese liečby, je veľmi náročný. Prepašte, strácam hlas. Nič sa nestalo. Čo sa týka tých 90%, to je pomerne dosť. Potom ale čo následne, keď ten človek si nájde ďalšieho partnera? Je to pre neho výzva? Možno aj pre tú jednu, aj pre tú druhú stranu, keď sa prizná, že bol som v minulosti závislý a mám pred sebou ešte splácať napríklad 50 tisíc eur? Nie je to pre toho daného človeka, ktorý je v úvodzovkách čistý taký red alert? No, je to skutočne náročné a my sami sa rozhodujeme, či do takého vzťahu pôjdeme. Lebo musíme sa pripraviť na to, že by mala byť napríklad minimálne tá čistá domácnosť. Už len kvôli tomu druhému človeku. A preto napríklad aj do skúsenosti viem, že títo ľudia si často vyberajú skutočne abstinentov do svojich životov. Že nejdu s niekým, koho stretli na nejaké párty, lebo sa snažia na tie party nechodiť. A existujú vzťahy práve medzi dvomi závislými? Je to v pohode, že sa navzájom budú podporovať, lebo keď jeden zlyha, tak možno vzťahne aj toho druhého? Neodporúčame to. Určite Vôbec. neodporúčame. Čiže len na takej kamarádskej báze. ako Áno, podpora? Určite to neodporúčame, lebo je to veľmi rizikové. Stretla som sa s tým, ale v každom prípade to viedlo väčšinou k rozchodu, lebo je to naozaj náročné lebo ťahať jedného raz druhého, sú tam tie emócie na jednej a na druhej strane sú veľmi vyvrbené že celý život tí ľudia musia dávať pozor a okrem toho že dávam pozor na seba, musím dávať pozor na toho druhého a keď ja som není ok, a ja mám vedľa seba niekoho, kto tiež nie je úplne v poriadku a povedzme si, že to, že som závislý, nemám úplne ten duševný stav v poriadku, tak je to pre mňa rizikové mať takého partnera, ktorý je na tom podobne vy ste hovorili, že v sanatóriu ľudia prišli, začali sa teda liečiť a daný partner, partnerka im napísala, končím náš vzťah, kedy si vlastne už, ako ste sami spomenuli, uvedomili, že je im lepšie. Ako to oni následne zvládli tak, aby naozaj nepristúpili k tej najhoršej veci, ktorú môžu urobiť, že sa zbalili a išli napríklad ukončiť svoj život, lebo pre nich to muselo byť veľmi náročné. Väčšinou sa snažíme tento proces riešiť tak, že pripravíme na to toho človeka. Že to sa stane? Robí sa to tak, že v mnohých prípadoch je normálne ako keby taká partners, také partnerské poradenstvo, že naozaj tam sedí jeden ten psychológ a tí dvaja ľudia a povedia si ako keby to dôležité, čo si potrebujú povedať. A potom ja už len na tom danom človeku, aby si sám ako keby vyriešil tie svoje pocity a práve v tom chránenom prostredí to je tam veľmi dôležité. A v väčšine prípadov to zvládli. Sú prípady, ktoré povedia, že aha, že to kvôli tomu, že ste ma tu zavreli, mi skončil vzťah. Ale v tom zdravom prípade to zvalia na tú chorobu. Aha, keby som nebol, nemal túto chorobu a negembloval som, alebo som nepil, neužíval nejaké návykové látky, nebolo by to. Tak sa ešte viacej chytia taký ten hnev na tú chorobu, čo je fajn. Keď chytia nie na seba, ale oddelia to od seba na tú chorobu a viac ich to motivuje do toho. A často po nejakom období si uvedomia, že áno, že vlastne ten vzťah nebol v poriadku. Ale povedzme si, úprimne, že není to len o tom závislom. Aj ten druhý človek, ktorý bol v tom vzťahu, tam niečím prispieval. Že väčšinou časom prídeme na to, že aha, že ten vzťah vôbec nebol v poriadku. Ani z jednej, ani z druhej strany. Takže napokon dobre pre jednu aj druhú stranu? Čo by odporúčila psychologička Kristýna Šumská človeku, ktorý má chuť ísť si podať minimálne tiket alebo do nejakej stávkovej kancelárie, nebudaj do hazardnej herne, prípadne skúsiť nejakú ľahšiu drogu? Ja by som povedala, že aby si to veľmi rozmyslel. Lebo naozaj to, že môžem mať zo začiatku pocit, že až že aké je to skvelé a môžem vyhrať, ale môžem sa cítiť lepšie, že to môže spustiť niečo neskutočné, čo môže viesť k vážnej duševnej poruche, ktorá mi potom ničí celý môj život a môže ho zničiť nielen ale aj ostatným ľuďom. A že dá sa ako keby dostať ten dopami na ten skvelý pocit aj inými bežnými a zdravými prostriedkami. Akými? A akými, napríklad športom, napríklad dopamín vieme dostať aj z toho, že ak sa cítime fajn so svojím partnerom, či partnerkou, alebo so svojimi blízkymi, je to naozaj, že môžu nám ho deti priniesť. Áno, niekto si povie, že je to málo. Hej? Niekto potrebuje naozaj skutočne toho viacej. Ale vieme to presne prežiť napríklad najviac z tohto, čo hovorím, či už s tým partnerom našim, s našou rodinou, alebo presne, že tým športom, že naozaj to tak dokážeme prežiť, keď sme obkopení ľudí, ktorých máme radi. A hej, že často nestačí to ľuďom toto, čo hovorím, ktorí si prežili už niečo viac. A to je tá závislosť. Kedy už naozaj povedia, že to, čo mi ty hovoríš, mi nestačí. Ja chcem niečo viac, že som si neskutočné pocity, lietal som si v nejakom inom svete a chcem to zažiť znovu. Len čo je ako keby náš mozog v tomto, ako keby veľkým pánom je to, že on nám to dlho nedovolí zažívať odrazu si ho začneme poškodzovať a čo sa stane je to, že už to, čo nám robilo rádo, zažívali sme úžasné pocity. My si tie, ako keby tie neurotransmitery, nejaké tie drahy v mozgu tak ho potrebujeme, že potrebujeme takú nálož, ktorá už ani není možná, aby sme sa cítili aspoň trochu fajn. A potom aj keď sa ráno zobudíme a niekoho uvidíme, cítime sa stále horšie a horšie povedala Kristýna Šumská z platformy K sebe, ktorej ďakujeme za rozhovor. Moje meno bolo Nikol Richterová. Týmto podcastom na nervy som vás sprevádzala vyše roka, možno aj dvoch čas letí. Každopádne treba sa posnúť. Môj podcast odovzdávam mojej kolegynky Marcelke Fuknové, ktorá bude určite veľmi dobrou náhradou. Týmto sa lúčim. Ďakujem za a Určite počúvajte prípadne, sledujte podcast na nervy aj naďalej. Pekný deň.